Ide o stretnutie poslaneckého klubu Obyčajných ľudí a nezávislých osobností s predstaviteľmi tretieho sektoru na Slovensku. Pozvali sme na báze takých tých najreprezentatívnejších databáz, môžem povedať najpoprednejších predstaviteľov občianskej spoločnosti mimovládneho sektoru, z ktorých väčšina pozvanie prijala. Ujasnili sme si v úvode to, že nám nejde o to nejak si v úvodzovkách privatizovať tretí sektor. Budeme radi, keď v budúcnosti čo najviac poslancov Národnej rady prejaví podobný záujem. A naozaj sme chceli už od začiatku volebného obdobia deklarovať náš veľmi úprimný záujem o partnerskú spoluprácu. To partnerská zdôrazňujem, teda rovnoprávnu spoluprácu s tretím sektorom, pretože osobne považujem tretí sektor za taký najväčší výdobytok, možno spolu s nezávislými médiami tej občianskej spoločnosti po novembri 89 na Slovensku, vôbec najväčší celospoločenský výdobytok, ktorý skrýva obrovský potenciál a aj expertov, aj nezávislého myslenia, a tým, že my sme tvorení väčšinou tiež nezávislými poslancami, čiže tento štatút nezávislosti nás do toho parlamentu dostal, tak to je nie taká spoločná platforma pre spoluprácu a podporu rozvoja nezávislého myslenia a konania na Slovensku, ktoré je stále ešte nedostatkovým tovarom. Ja si veľmi cením, že ľudia z tretieho sektoru nielenže prišli a prekonali isté bariéry, ktoré sú pochopiteľné, pretože nie je ľahké sa zúčastniť na podujatí, ktoré organizuje nejaký politický subjekt, ale napriek tomu teda prišli, vyjadrujú sa ako vždy veľmi otvorene, boli vynikajúco alebo sú vynikajúco pripravení. To, čo sme ich žiadali o nejaké konkrétne návrhy, tie konkrétne návrhy to aj prezentujú veľmi jasne, štrukturovane, zrozumiteľne a veľmi relevantne mierené, presne šité na mieru toho mandátu poslanca, ktorý by sme chceli vykonávať. Takže ja som nadšený týmto podujatím a rozhodne to je začiatok a nie koniec našej spolupráce a to sme si navzájom slúbili, že v tej spolupráci ideme pokračovať. Konkretizovať, rozmieňať na drobné a prenášať pokiaľ možno do života v záujme celej spoločnosti.